Kamaráti, dnes pre mňa začína jedna z najlepších akcií roka, respektíve veľmi sa na ňu vždy teším. Je to Rally Radosti a momentálne na ňu odchádzam do Trnavy, kde je začiatok. A toto bude vlog z Rally Radosti roku 2021. A verím, že bude úspešnejší ako minulý, pretože vtedy sme vyzbierali cez 30 000 eur. Priatelia, keďže toto je špeciálny vlog z Rally Radosti, tak tu uvidíte špeciálny QR kód, ktorým viete priamo cez vašu bankovú aplikáciu proste prispieť, že si takto naskenujete, zastavíte video a pošlete prostriedky na Rally Radosti. Takto viete byť aj vy súčasťou Rally Radosti. Zbierka trvá do 30.9. Prípadne viete si, ako som raz hovoril, kúpiť takéto IMRO tričko s tým pluskom a všetky peniažky pôjdu na Rally Radosti. Samozrejme, tá lepšia možnosť je ten QR kód. Verím, že si toto video užijete. Teším sa s každým, s kým som sa odfotil, stretol. Bola to perfektná best akcia. Užívajte a ďakujeme fakt za každý príspevok. Tento rok to ide pre detičky s nefrologickým ochorením, to znamená, keď majú problémy s obličkami. A vždy tie peniažky idú presne do nemocníc, presne na oddelenia, presne kam to tí ľudia potrebujú. Sám tam prispievam, sám chcem, aby to fungovalo. Tak prispejte určite počas tohto vlogu aj vy. Dávam dole všetky údaje, všetko ako môžete pomôcť. Fakt je to najmenej poslať 5 eur. Ďakujem vám ešte raz, sledujte vlog, užívajte si a poďme spolu na to. Do tohto F-Type-u R-kového V8 575 koní s krásnym zvukom. Začíname, ako som hovoril, v Trnave a musím povedať, že hneď naša prvá zastávka, keďže sme tu tretí rok, tak je absolútne nabušená. Máme tento rok určite najlepšiu možnú zostavu, aká bola. Tu špecialitky, 12 válce, 8 válce, Ameriky, limitky. Čau. Úžasné auta, ktoré proste bežne na cestách nestretnete. A tak si ich ukážme a ukážme si atmosféru, ktorá tu bola. When niggas a CLD, won't even get pulled over in they new V. The good life, let's go on a living spree. Shit, they say the best things in life are free. The good life, it feel like Atlanta, it feel like LA, it feel like Miami. Po prvej zastávke v Trnave môžem povedať, že máme to úžasne rozbehnuté. Tá pokladnička sa extrémne naplnila a už máme lepší, podľa mňa, priemerný budget. Vyzberaný ako minulý rok a minulý rok to bolo veľmi štedré. Predstaviť, že ako bude v budúcnosti takáto akcia vyzerať, keby sme tu iba s elektrickými autami, to by tu hrala asi nejaká dýchovka. To je ten potlesk, normálne tu ľudia zatleskali. Spaľovacie auta s tými odporne hlučnými výfukmi robia neskutečnú atmosféru na každej radosti. A tu sú to tie extrémne nabušené GTR-ke, ktoré majú trošku viac koní, ako píše tabuľka oficiálna.
prekrásne ráno. Z Košíc vám prajem, momentálne tu otvárame druhý deň Rady radosti a pokrstíme Košické námestie. Košice, to sú extrémne. Ja sa strašne teším z toho, že ľudia prídu, pozrú si autička, odfotia sa, prispejú. Fakt to bolo dobre, fakt vás to bolo mŕte. A strašne sa teším, povedz sa, jaké popiči tričko. Čau. Dajme. Rýchle. Díky. Čau. Čauko. Ideme do Popradu. Just a regular, everyday, normal motherfucker. I told you in the first song, I'll tell you in another. I'm just a regular, everyday, normal motherfucker. I don't have a girlfriend, my hand's my only lover. I'm just a regular, everyday, normal motherfucker. One night a week, my mom likes to cook me supper. I'm just a regular, everyday, normal motherfucker. And Michael Keaton was my favorite Batman. I was walking down the street just the other day. I saw these two fine bitches, they were walking my way. Yo, what you girls doing tonight is what I wanted to say. But suddenly I panicked, my voice started to shake. So I put my head down and I just walked away. I had a bus to catch anyway, it worked out great. Got on the bus, put my headphones on. Taká malá akcia. Čo ti poviem? Čo tiebe? Priatelia, akurát sme prišli na Žilinské námestie. Toto je niečo neuveriteľné, čo sa tu deje. Pozrite sa, koľko je tu ľudí. Toto predčilo asi všetky možné očakávania, ktoré som mohol mať a mám. Čo ti jebe, bráško, toto je neuveriteľné. Toto je proste presne to, ako to má vyzerať. Toto je najsilnejšia, najlepšia hlavy radosti, aká kedy bol. Slušné. Dobre, skúsme si tu povedať v Žiline, čo tu máme za auta. SLS-o, Lamborghini SV-čko, Aventador, GTR-o, od Mercedesu GTR-o klasické, GT3-ky 2, tam je niekde Ferrari Tributo, zahádzane sú tie auta normálne už ľuďmi. A tu za mnou? Za mnou vidíte tie kasičky, ktoré sa krásne plnia. Raško, ideme potom oné do Jaguaru? Ideme. Takže sa prosím posunte trošku do rastu. Toto je dozadu, človek vďaka tomu, ktorému existuje Rally Rosy. On je stvoriteľ. Čaro takýchto aut je, že pri nich nemôžete mať normálny kufor, pretože sa vám sem nevojde. Teda nás sú dobre ešte na tom, že každý z tých aut má krásny zvuk pri tom naštartovaní. Jedna kabela, druhá. Jeden kufrík by sa tu možno zmestil. Teraz si dáme studený štart, aspoň na to FTP. Poľko Cupra zavera prilba? Tak to je to, čo potrebuje, ne? Tak jak jazdí to auto na okruhu, tak... Môžem aj nosiť zo sebou tú prilbu? Jasné. Máš prilbu, opanky... Rukavice? Rukavice sú tu tiež niekde určite. Že to je to, čo treba. Nech sa to poriadne používa. Ne, že to stojí v garáži. A ty máš ešte nejaký priestor, kde niečo dovnútra dať? Jasné, za prelieskami. Detským ihriskom, čo je vzadu. Za prelieskami? No dobre. Naštartuj to ešte. Cerco. Z teba cítim toto benzín alebo z toho GTR-ka? Z toho GTR-ka. No
lebo ja mám všetky filtre. Normálne cítim, jak zo staré čtvrtky, vieš? No dobre, počúvaj, ty si bol minulý rok na 911 Turbo S. Let me show you what it's all about. Check it out. Teraz GT3. Je to lepšie auto? Je to určite viac zážitkové auto. Je to tam ten pocit toho, je to také tvrdšie, má to ten zvuk hlavne, točí to tých krásnych 9000. Kde to turbo bolo také utlmené, veľmi rýchle, ale utlmené. Čiže toto je viac na... Toto je to okruhové auto so značkami, fakt že úplne, že reálne. Kde ideš v zakrutu, vieš 120, tu vieš skľudne, že 180 a je to také, že človek povie, že to je reálne, hej, ale je to reálne. Ešte som v lepšom nasadil. Už ste mali byť nastúpení, nie? No. Už odchádzame. Ešte neodchádzame. Ešte nie. Dneska ste to nejako hopom vzali. Však akože, však vo výťahu ma naháňate a teraz všetko pohode. Vy? To sú takí ľudia. Ja. A si prišera ku nám na izbu, jak sme sa naháňali. Počkaj, však nás natáča. Áno. No, pán volí šťastnú cestu. To sú policajti, ktorí s nami idú už tretí rok Rally Radosti. Oni sú z Pumy. A to sú najlepší policajti, ktorých proste môžete na ceste pána stretnúť. Ideme. Piešťany. I'm just a regular, everyday, normal motherfucker. I told you in the first song, I'll tell you in another. I'm just a regular, everyday, normal motherfucker. I don't have a girlfriend, my hands my only lover. I'm just a regular, everyday, normal motherfucker. One night a week, my mom likes to cook me supper. I'm just a regular, everyday, normal motherfucker. And Michael Keaton was my favorite Batman. I was walking down the street just the other day. I saw these two fine bitches, they were walking my way. Yo, what you girls doing tonight is what I wanted to say. But suddenly I panicked, my voice started to shake. So I put my head down and I just walked away. I had a bus to catch anyway, it worked out great. Got on the bus, put my headphones on and pressed play. Sheryl Crow, James Blunt, a motherfucking ace of base. Yo, what can I say? It's just a day in my life. I'm up early in the morning, in bed early at night. To be productive at work, I gotta be well rested. Yeah, motherfucker, you heard what I just said. I'm just a regular, everyday, normal motherfucker. I don't like margarine. Priatelia, tak Rally Radosti je oficiálne za nami. Aktuálne sa prišli pred garáž. Presne tu som začínal a mimo toho som vám vlastne ukázal všetky mesta. Je to proste najlepšia automobilová akcia na Slovensku. To zažil vie, proste nič lepšie. Poľa mňa ani autosalón nie je tak dobrý a nemá takú atmosféru ako Rally Radosti. A celú Rally Radosti ma sprevádzalo toto auto, je to F-Type po facelifte. Prešiel som s ním 1000 km a poviem vám také prvé dojmy, ktoré som v ňom v podstate zažil. V zásade, toto je 8-válec, 575-koňová verzia, ktorá má z 0 na 100 za 3,7 sekundy, maximálka je niekde pod 300 a vyzerá z exteriéru, takže fakt, že na bombe, ne? Čo mi trošku vadí, fakt z tejto zadnej cúvacej kamery. Vadí mi možno trošku, že... Pozrite sa na to, ako to auto svieti teraz. Vyzerá to super. Ale počas tej Rally Radosti som prišiel na jednu vec. Vy keď zapnete štvorky na tom aute, tak z tých obrysoviek, ktoré normálne svietia, teraz svietia obrysovky, nemáte nič. Čiže keď sme išli v kolóne po tme, na mojom aute bolo vidno iba žlté bodky. Nech blikajú. Nič z toho červeného svetla, až keď som brzdil. A predo mnou išla M4, a tam mala všetko v poriadku. Bolo vidno aj červené svetlo, aj oranžové. Tomu som trošku nepochopil, ale OK. Vstup do toho auta je veľmi špecifický. Máte tu takéto športové kľúčky, ktorú môžete pozrieť, Nissan GT-R, Lamborghini, proste všetky športové automobily to majú presne takto. A keď to chcete zamknúť, je to super, a teraz to síce nepôjde. Iba by som takto zatlačil a bolo by zamknuté. Keď chcete otvoriť, potiahnete. Úplne easy vec. Toto je vstup do tohto autička. Mimoriadne kvalitný interiér, proste fakt, že špičkovo vypracovaný. Či už tá koža, prešívanie, absolútne nič nevrzga. To som už v žiadnom aute nezažil, že by nezavrzgalo nič. Že proste je tu všetko pevné. Fakt, vypracovanie podľa mňa na jednotku. Čo už však na jednotku nebude, je to, že je cítiť, že toto auto je iba facelift a ten multimediálny systém, ktorý ja vidím tu alebo pred sebou takto, tak to už niečo
zažilo a majitelia Jaguárov toto musia už roky poznať. Mala by prísť asi aj nejaká vylepšená verzia s tým novým ovládaním, ale zatiaľ ja tu mám toto, čo tu bolo možno aj, ja neviem, 10 rokov dozadu. Tieto tlačítka mi až tak nevadia. Je cítiť akože zub času v podstate tuto, hej. Že v roku 2021 sa to trošku ťažšie ovláda, úprimne. Nie som s tým až taký stotožnený. Mimo toho, keď si vymyslím proste, že vás nezaujíma žiaden multimediálny systém, nič podobné, chcete proste radiť. Máte tu fakt, že rýchlo nahodený športový systém, viete kompletne vypnúť trakčnú kontrolu a viete z tohto auta dostať aj taký, podľa mňa, na dnešné pomery slušný zvuk. Skúsme si to takto spolu. Ešte nemám aj ten športový režim. Pozrite sa na to. Občas to dokáže pekne zachrčieť, čo kvitujem. Ten štart máte vždy, vždy so zatvorenou klapkou a vždy je to také gentlemanské potichu. Proste to inak v F-Type nebude. Ukážeme si na záver to najdôležitejšie a tým je motor. Pozrite sa na to, tu sa tak špeciálne otvára kapota. A ešte iba k jazdným vlastnostiam poviem jednu vec. Je to skôr také športové GTčko, samozrejme netreba od toho čakať niečo vyslovene okruhové, to určite nie a ani takto auto nie je stavané, ale na rýchle jazdy je to štvorkola s výkonom takmer 600 koní, to je perfektné. A páči sa mi aj takéto sa tam bolo prilepené, štýlové otváranie prednej kapoty, toto nemá každé auto. Tu je posadený 8 válec a v podstate tu máte nápravu, leží priamo na nej. A ešte jednu špecifiku vám ukážem na tomto aute posledné. Zatváranie je úžasné. Treba trošku s tým fakt mrdnúť. Tu si dávate kvapalinu do ostrekovačov. To normálne som teraz prišiel z Pezinka, posledná vec. Chalani otvorili prvú kasičku. V prvej kasičke bolo cez 10 000 eur. Dorátavajú druhú kasičku. A ešte až zajtra vlastne prídu, respektíve tie príspevky, ktoré majú prísť na transparentný účet. A ďakujem hlavne všetkým vám, ktorí ste prispeli, pretože všetci ste sa tak stali súčasťou Rally Radosti. Nezabudnite, že spolu sme Rally Radosti. A to je najkrajšia akcia na Slovensku v tom, že vidíte superauta. Všetci tí majiteľa tých superaut pomáhajú. Ja sa snažím rovnako peniazí na správnu vec. Idú do troch nemocníc na Slovensku pre deti, ktoré majú nefrologické problémy. Sú vybrané, presne pomôžu. Áno? Čau, neviem, či ti Mišo písal. Nie, no koľko je tam? Alebo čo sa stalo? 20208 je v dvoch kasičkách. Top, toto stálo za to, podľa mňa. Kámo, ďakujem, že také niečo organizuješ. Zdravuje tebe. Dobre, tak pekný deň ti prajem. Teraz ste počuli Peťa Jakaboviča, to je predseda občianskeho združenia Rally Radosti. 20 000 eur bolo v dvoch kasičkách, čo je topov. Je to skvelý pocit. Ďakujem za sledovanie, nezabudni hodiť odber a pomáhaj aj ty. Čaute.